69, number 69, Yannis Paltevich. Číslo 77, number 77, Erwin Stockstedt. Číslo 84, number 84, Andris Mastermann. Číslo 91, number 91, Artis Savins. Číslo 96, number 96, Richter Pukitis. A číslo 99, and number 99, Armand Pukitis. A teraz domáci tým, and now home team, Sledik IBK. Číslo 7, number 7, Morten Pie. Číslo 8, number 8, Christopher Hansen. Číslo 11, number 11, Georg Jan Pedersen. Číslo 13, number 13, Daniel Magnusson. Číslo 17, number 17, Per Folkensson. Číslo 19, number 19, Ivan Helder. Číslo 20, number 20, Andreas Kristian Nielsen. Číslo 22, number 22, Stian Torgersen. Číslo 23, number 23, Jonas Gustafsson. Číslo 24, number 24, Thomas Reiter. Číslo 26, number 26, Hakan Wixbo. Číslo 29, number 29, Christian Skarsnes. Číslo 71, number 71, Iver Iversen. Číslo 81, number 81, Anders Hansen. Číslo 83, number 83, Anders Patterson. Číslo 84, number 84, Sander Hansen. Číslo 88, number 88, Peter Kallström. Číslo 91, number 91, Markus Gustafsson. Číslo 94, number 94, Marius Tielsen. Predstavíme si ešte rozhodku dvojicu. Túto pani Daniel Skog a Paula Petersen zo Švédska. Referee. Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO. Poludnie z Košickej športovej haly, Mestskej športovej haly na Alejovej ulici. Hlásime sa vám z finálového zápasu Euro Florbal Cupu Slevik IBK Nórsko Lielvárde Lotyšsko. Pri mikrofóne vítam spolukomentujúceho úspešného trénera našich strieborných medailistov, účastníka tohto turnaja, hráčov Florka Košice. Pán Blažko, vítajte pri mikrofóne. Dobrý deň, prajem. Podelíme sa spolu o poznatky, o pohľady na stretnutie, ktoré rozhodne o tom, ktorý z kolektívov bude účastníkom budúcoročnej Champions Cup. To sa rozhodne v čistom hracom čase, alebo malo by sa rozhodnúť za 60 minút čistého hracieho času. Pán Blažko, čo si myslíte, ktorý kolektív má bližšie celkovému prvenstvu na tomto podujatí? Veľmi ťažko typovať, pretože oba týmy podľa predpokladov papierových postúpili do finále. Vedeli sme, že asi takto to finálové, tá finálová dvojica bude.
veľmi ťažko odhadovať. Lotyši majú výborný tím, doplnený o mladých hráčov. Naopak zas Nóri majú starších, skúsenejších hráčov. Uvidíme. Ja to vidím 50 na 50. 50 na 50, už sa dívame na oba kolektívy, ako nastupujú na hraciu plochu. Predstavíme si jednotlivé kolektívy podľa čísiel. S číslom 9 teda predstavím vám najskôr Lielvarde, pretože oni sú vedení ako hostia. S 9 Kaspar Mudelis, 10 Ivis Kusinš, 11 Artur Skandiš, 12 Sandris Delvers, 13 Mikus Velpeters, so 17 Anton Žuks, 21 Edgar Urtans, s 22 Janis Murknieks, 23 Juris Gribus, 24 Artur Mudelis, 26 Toms Akmenlaut, 27 Jan Abramovsk, 43 Sandris Virsnitis, s 59 Mihajs Kostusevc, so 69 Janis Salcevič, so 77 Erwin Storsters, 84 má Andris Wassermans, 91 Arti Savins, 96 Christin Pukitis a 99 Armans Pukitis. Poďme k domácim, to sú hráči v čierno-bielom oblečení Slevika IBK Norsko s číslom 7 Morten Bay, s číslom 8 Christopher Hansen, s číslom 11 Geivindr Pedersen, s číslom 13 Daniel Magnusson, s číslom 17 Per Folkesson, s číslom 19 Johan Albert, s 20 Andres Vissnes Nielsen, 22 Stian Torgersen, 23 Jonas Gustafsson, 24 Thomas Strite, 26 Hakan Minskog, 29 Christian Skaftnes, 71 Iver Riversen, s 81 Anders Hansen, s 83 Anders Ettersten, 84 bude mať Anders Hansen, 88 Peter Falstrom, 91 Markus Gustafsson a 94 Markus Stankens. Trénerom, oficiálnym trénerom Slevika IBK je Kjell Egil Dahl, jeho asistentom Henik Solman Lund, manažérom kolektívu Oleg Richard Pedersen. Aby sme mali celkom úplne všetko za sebou, rozhodcami dnešného stretnutia, tohto finálového, budú dvaja Švédi, Olaf Pedersen a Daniel Song, obaja z Göteborgu. Pozeráme sa práve na nich, sú pripravení pri stoliku časomeračov a už nám predstavuje miestny hlásateľ základnej peťky. S 99-kou pôjde do brány Arman Pukitis. Číslo 9 má Kaspar Smudelis. Číslo 77 Erwin Storsters. Číslo 91 Arti Savins. Číslo 23 Juris Gribuc, číslo 13, famózny hráč, to si pamätajte, Mikus Velpeters. A ešte je tam hráč číslom 23, áno, Juris Gribuc, to sme predstavili. Dívajme sa teraz na hráčov z Norska, 83 Anders Ettersten, vynikajúci aj vo včerajšom zápase, 23 Jonas Gustafsson, 19 Johan Alberg, 24 Thomas Stret, s číslom 71 Iver Iversen, a číslom 81 Anders Hansen. Všetko je pripravené. Základné peťky na palubovke. Brankári v bráne. Všetko môže začať. Aký
súboj môžeme očakávať, čo sa týka tvrdosti, nasadenia? Moderný florbal uvidíme, o tom som presvedčený. Tvrdosť bude na hranici pravidiel, ale mimoriadne korektná. Tie týmy sú vyspelé, vyspelé sú aj v mužskom reprezentačnom florbale. To znamená, uvidíme pekný florbal, som o tom presvedčený. Treba k tomu dodať, že florbal v Norsku sa hrá vyše 23 rokov. Koľko u nás na Slovensku? No, u nás sa hrá 15 asi zhruba, plus minus nejaký rôčik, ale zhruba tých 15 rokov. A zrazu nastúpi Florko Košice práve vo svojej skupine proti týmto dvom finalistom a hrá dve tretiny vyrovnaný zápas. Tie roky sa nedajú oklamať, tí chlapci sú naturálni florbalisti, každý jeden z tých hráčov, ktorých vidíme teraz na palubovke. U nás máme chlapcov, ktorí ešte hrali aj ľadový hokej do, v podstate do dorastu, možno do juniorky. A tieto návyky sa nedajú úplne odstrániť. Preto si myslím, že dosiahli sme maximum v rámci tohto turnaja a vieme, kde sa máme zlepšovať, vieme, čo potrebujeme trénovať. A verím, že aj týmto krokom sme sa priblížili k tej európskej špičke. A keď hovoríme o európskej špičke, tak aj k tej svetovej, pretože v Európe sa hrá skutočne prvotriedny florbal. No treba povedať, dnes ste milo prekvapili, pozdravili divákov, pozdravili svojich fanúšikov víťazstvom nad kvalitným a skúseným tímom, Augurom. Sme radi, lebo Estonci majú svoju kvalitu, majú tam vynikajúcich hráčov. Z Fínska je to predsa len krajina, ktorá má veľmi blízko k týmto florbalovým krajinám. Sme radi, že to tak dopadlo, aj keď sme sa to v závere trošku skomplikovali, ale aj to patrí k tomu a je lepšie vyhrať o 2 góly ako o 6-7 gólov a myslieť si, aký sme úžasní. Ja si myslím, že ste dali veľmi dobre, že ste dali príležitosť aj lavička. Vtedy hlavne Estonci dávali gól. Dali sme druhého brankára Dariusa Sielského do poslednej tretiny. Dal som tam mladého Kešeláka. Chlapci dostali šancu, videli, že to nie je sranda hrať s takýmto tímom aj za takéhoto stavu. A pokiaľ ich to posunie ďalej, tak to striedanie bolo na mieste. Takže nemyslím si, že by sme urobili chybu, no chlapci sa trošku uspokojili a to vo florbale nie je možné. Slevík začal reskejšie než vo včerajšom zápase s Trenčínom. Budú hrať určite pozorne z obrany, budú vychádzať z zabezpečenej obrany, ale predu budú nekompromisní a to, ak im to super nejakými chybami dovolí, tak budú padať góly. No mňa prekvapilo, ale to je zrejme dodržanie reglementu, že nastúpili tento raz Lotyši v bielých dresoch. Tie víťazné červené nechali v kabíne. Ja si myslím, že to nebude rozhodujúce, farba dresov. Nakoniec nám to lepšie vyhovuje, pretože vidíme tie čísla. Ale rozhodujúci bude ten výkon. No zatiaľ sú Dáni aktívnejší. Nori aktívnejší, samozrejme. Slevík IBK je z Fredrikssonu. Mestečka 30-tisícového. Mestečka, krásna prihrávka. A toto je veľká osobnosť hrať číslom 24. To je úžasná osobnosť. Toto vie si nájsť priestor, 91-tka. Mu to krásne prihral. Gustafsson. Aj keď je trošku menej pohyblivý, ale veľmi pekne tie lopty posúva ďalej a je úžasná osobnosť v týme Norov. Osobnosťami sú aj obaja švédski rozhodcovia. Tí už majú za sebou veľa veľkých zápasov v rámci sveta a Európy. Je fakt dobre, že sú tu aj takíto rozhodcovia. Len je, a ja to opäť zdôrazním na škodu veci, že naši košickí alebo
východoslovenskí rozhodcovia, keď nepočítam chlapcov z Florka, ktorí sa to zúčastnili ako hráči a samozrejme sú aj rozhodcami, takže videli, ako sa píska moderný florbal. Nie sú tu iní rozhodcovia, ktorí pravidelne pískajú extraligu a ja som z toho veľmi sklamaný. Dnes veľmi nemôžu byť, pretože sa hrá extraliga. Ale od stredy sa tu neukázali, to znamená... To máte pravdu. Asi už vedia toľko o florbale, že už sa nemusia nič učiť. A to je na škodu veci a na škodu celého florbalu na Slovensku. Včera, vo včerajšom zápase, neviem, či viete, Sabinov extralige podľahol doma v Žiline. Počul som o tých výsledkoch... Žilina má svoju kvalitu, patrí k špičke extraligy, takže ma to neprekvapilo. Počuli ste názor trénera Florka, môjho spolukomentujúceho predsedu Východoslovenského zväzu florbalu, pána Pavla Blažka, ktorý poskytol pred chvíľou rozhovor aj slovenskej televízii, ktorá je prítomná na tomto finálovom súboji. A to je pre slovenský florbal len dobre. Ale pozor, Nóri nepríjemne zatápajú. Nóri nepríjemne zatápajú a nepúšťajú, čo mňa prekvapuje, nepúšťajú zatiaľ Lotyšov do ich smrtiacich protiútokov. No, je to iba začiatok, beží nám 5. minúta zápasu. Hrajú výborne, ale dopustili sa útočného faulu, čo by sa takému skúsenému mužstvu nemalo stať. Rozhodcovia to myslím, že veľmi správne posúdili. A vylúčujú Anders Hansena. A keď uvažíme, že je 5. minúta prvej tretiny, Lotyši sa nedostali ešte poriadne k lopte a teraz im poskytnú presilovú hru. Bude to pre Norov ťažké dve minútky to budú. Uvidíme. A no. Prvá strela a gól. To je tá smrtiaca útočná sila Lotyšov. Autorom gólu Mihailis Kostusevs. Mihailis Kostusevs. 1-0. Víte, aj kapitán vyčíta hráčovi, ktorý bol vylúčený. V útočnom pásme urobiť takýto faul je veľmi netaktické. A to bol vo finále Euroliga Cup. Lotyši z Lielvárde vyhrávajú o jeden gól. Čas 0-4-53. Zatiaľ sa neprejavil ešte ani hrač číslom 13 drese Lielvárde, ktorého sme včera niekoľkokrát obdivovali. Val Peters. Ľahkonohý florbalový hráč. Ale pozor na Nórov. No čo tomu chýbalo a mohlo byť vyrovnané. Robustný Gustavsson bol pred brankárom. Spolu so svojím spoluhráčom Hákanom Vinkskókom. A opäť Lielvárde. Konsolidovaný klub, lenže pozor na Nórov. Je pískané. Pri lopte bielý, bielo-červený, teda Lielvárde. Lotyši hrajú do plných a majú z tých trošku problém. Aj napriek tomu, že vedú, že im darovali presilovku. V čase, keď boli v útočnom pásme. Áno, ale Nóri naďalej pokračujú svoje hre. Beží nám 7. minúta zápasu. Uvidíme, ešte hádam. Nádherná strela a Savčevič likviduje, tak ako včera schytal množstvo striel. Úžasné strely, skutočne tu zaostáva aj Florko, aj Trenčín.
v tej pohotovej strelbe, v strelbe krátkým švihom, zápestím. Ten povrch je fantastický na takú strelu, ale toto naši hráči nemajú osvojené. Žiaľ, to musíme si to priznať a na tom pracovať. Predovšetkým je potrebné hráčom najviac takých kvalitných zápasov. Tie posúvajú výkonnosť kolektívu veľmi dopredu. Plne s vami súhlasím a ja už som niekoľkokrát povedal aj na tomto mieste, že tu sme sa prišli učiť a mali by sa všetci učiť, ktorí chcú niečo s florbalom docieliť a dokázať. Či sú to mládežnícki tréneri, či sú to extraligoví tréneri, či sú to rozhodcovia, funkcionári. Proste na každom poste máme sa čo učiť a máme sa čo zlepšovať. Spomínate učenie, dobre sa počúvali slova šéfa direktoriátu tu na tomto turnaji, viceprezidenta švédskej florbalovej asociácie Švéda Martina Volmeda, ktorý povedal, zatiaľ IEF nikde na takej úrovni neusporiadalo takýto kvalitný turnaj po organizačnej stránke ako práve v Košiciach. Povedal mi to pred finálovým zápasom žien. A aj to slávnostné odovzdanie, medaily a cien malo vysoký stupeň, kultúrny stupeň. Ako by Košice chceli do sveta prostredníctvom florbalových aktivít zahlásiť. Budeme mestom európskej kultúry na budúci rok. Ako ste prijali takéto hodnotenie z úst? Tak viete, ono sa to veľmi dobre počúva, pretože to úsilie, ktoré vynaložil celý organizačný tím na čele s pánom Tomčom, s pánom Vrábelom, ja som to taktiež spomínal už v predošlých prenosoch, pracujú na úkor svojho voľna osobného, bez nároku na odmenu a to je neoceniteľné. Vybrali ľudí, ktorí robia v rámci svojich možností maximum. Tvrdá strela, videli ste brankára Savčeviča. No ten schytil teraz, prepáčte, že som vás prerušil, ale nedalo mi, aby som to neokomentoval. Krásna akcia. Takže každý odvádza maximum, vidím to na chlapcoch, sú unavení, aj tí zberači lovo, všetci majú toho plné zuby, aj naša kolegyňa za mixážnym pultom, ktorá tiež venuje tomu kopec voľného času, slečna Puciová. Je tu od rána od 8. Je tu od rána od 8. A je každý deň, buď učí, cez týždeň učila, skúšala žiakov, teraz po obede, do večera sa venuje hudbe, púšťaniu hudby. Skutočne každý odvádza maximum a som hrdý na to, že sme dokázali zorganizovať takéto pekné podujatie. Vy hovoríte kolegyne, ja dopoviem, že ste pedagógom športového súkromného gymnázia v Košiciach na Užhorodskej ulici. A gymnázia, kde sú prvé športové florbalové triedy. Áno, my sme radi, že sme dostali tú možnosť od zriadovateľa gymnázia posunúť z klubu deti do športového gymnázia, kde samozrejme gro tvoria hráči alebo deti z MFK Košice futbalisti, tam to sú zhruba dve tretiny každej triedy a potom máme veľmi dobrú skupinu tenistov, ktorá pracuje pri tenisovom klube Akademik Košice a nakoniec aj florbalistov. V každej triede máme florbalistov, chlapcov, ktorí sa venujú florbalu v našom klube, takže je to vidieť potom na tých chlapcov, keď majú tú športovú prípravu vo väčšom počte a väčšej intenzite a kvalite ako v bežnom tréningu. 1-2 tréningy sú málo na dnešný florbal a na výkonnostný florbal. To znamená, sme radi, že máme na to možnosť na športovom gymnáziu a robíme pre úspech a pre chlapcov zo športových tried maximum. So svojím kolegom Kopejkom, ktorého ste včera spomínali vo vysielaní, ale... Áno, aj pán Kopejko trénuje na škole, má hodiny s chlapcami v športovej príprave, venuje sa starším žiakom a dorastencom. Všímajme si hráča s číslom 24.
brání, útočí, rozohrává. Včera hral výborně, ale dnes sa mi zdá, že ešte lepšie. Sú mimoriadne pohyblivé, len tá koncovka zlíha zatiaľ, alebo čo prešlo, chytil výborný Savčevič. No, máme sa na čo dívať. Čo tomu chýbalo? Veľmi pekný florbal. Moderný florbal. Moderný florbal. Silový florbal s technickými finesmi. Arti Savins zahodil. Rýchly florbal. Ja si dovolím tvrdiť, že na Slovensku sa ešte takýto kvalitný florbal nehral. Vynikajúci zápas. A opäť Nóri. Priama strela. So 17-kou Peter Folkeso. No, Lielvarde sa nedostáva tak ľahko do útočných pozícií ako neveru, ten v predchádzajúcich zápasov. Prvý vzájomný zápas bol trošku voľnejší, menej taktický. Viac menej sa oťukávali a myslím si aj, že aj trošku tušili, že by sa mohli tieto dva týmy stretnúť vo finále, takže možno aj neukázali všetko, čo v nich bolo. Ja zopakujem, že v skupine prehrali Nóri z Lilierde z Lotyšska 5-9. Tak mal som tú istú otázku aj od redaktorov Slovenskej televízii, že či tie výsledky nie sú vysoké, ale je fakt, že ten zápas niekedy môže sa 3-4 minúty pred koncom zvrtnúť o 5-6 gólov, pretože mužstvo, ktoré chce dotiahnuť výsledok, musí urobiť maximum, eventuálne odvolá brankára, zariskuje trošku a potom môžu tie góly v závere môžu padať a videli sme to skoro v každom zápase. A opäť Nóri. Takže to bola chyba jedného z hráčov. Lielvarde stratil na polovici ihriska zbytočne loptu a využil to Nór. Hakan Vinksko vyrovnal, tam nemal brankár šancu. To sú pozície, kde tých 20 cm kutičky, keď to trafí hráč, a upozorňujeme na to aj chlapcov u nás v klube, že tam je najväčšia slabina každého brankára, on sa to nedá chytiť. Kutičke, keď to dostane nad nohu, je to mimoriadne ťažké vychytať. A títo chlapci, tieto obidve mužstva veľmi dobre to vedia, využívajú to a samozrejme aj skorujú z týchto pozícií. Ja si myslím, že bolo otázkou času, kedy Nóri dajú gól. Majú viac zry. Áno, mal som to na jazyku. Skutočne bolo otázkou času, kedy ten gól padne a zatiaľ sú lepší. Sú lepším tímom. Skok 1-1. Lielvarde fakticky poriadne nezaútočilo v tomto zápase a mohol byť druhý gól. Taký je florbal. Napätá striedačka Nórov. Dívali sme sa do tváre trénera Kiel Egila Dála. Veľmi dobrú štandardnú situáciu, teraz majú veľmi dobré pozícii. No. No, veľmi dobre ste to odhadli. Odtiaľ to bolo veľmi dobre vidieť. A fanúšikovia Lielvarde, je ich tu asi 10 alebo 8 pod nami, opäť jasajú, opäť sa tešia. 13. minúta, hráč číslom 77, Thorsters. Thorsters, 1-2. Pri tak vyrovnaných tímoch, ako sú tieto dva, sú štandardné situácie obrovskou výhodou, kedy sa dá skórovať. A aj keď to mal hráč 77 cez ruku, ako sa hovorí, alebo je ľavák a strieľa z ľavej strany, nebol pokrytý hráčmi Norska, pekne to zakončil. Nestane sa ani na okamih na palubovke,
aby hráči stáli v tomto zápase, aby nemenili miesta. Dívam sa teraz na Lielvarde, ale aj na Nórov. Stále sú v pohybe. A tí Nóri neboli tak pohybliví ani v zápase s Trenčínom. Spočiatku dosť. Tak možno to trošku aj podcenili. Ale dnes vidieť, že to berú s plnou vážnosťou a aj napriek tomu, že prehrávajú, sú aktívnejší. Je krajší ten ich florbal. V ich podaní je florbal krajší. Lotyši hovoria, účel svetí prostriedky. My sa tešíme radšej kvalitnej hre. A opäť Nóri. A opäť ten famózny street na rozohrávke s číslom 24. S 59. Mihajlis Kostusev dal prvý gól Lotyšov. A hráč číslom 11. Artur Skandiš hrá napriek zranenému členku, tak lekár známy aj z hokejovej reprezentácie Lotyška Matyunins dal do poriadku tohto hráča, ktorý sa zranil v predchádzajúcom stretnutí. To bola tvrdá strela, ale rozhodca bol blízko, zapískal a už rozohrávajú Nóri. Prekvapili vás niečím Nóri v dnešnom zápase zatiaľ? Nie. Ja si myslím, že je to kvalitný tím, ktorý vie, čo chce hrať. Má prečítaného aj super a hrajú maximálne sústredenie. Hovorím, škoda toho vylúčenia prvého a teraz tej štandardnej situácii, ktorú si nepokryli. A pozor! No to bola zbytočná nahrávka. To mal strieľať, prehodiť brankára. Bude sa vylúčovať. Rozhodcovia sú prísni. Opäť, asi to bol faul po odpískaní alebo nejaké rečenie, nesúhlas s verdiktom rozhodcov a už veľmi netaktické ďalšie vylúčenie. Áno, tento raz hráč s číslom 71 Iver Iversen. Zbytočné vylúčenie, to prvé potrestali Lotyši hneď v prvej sekunde presilovky. Rozohrali, vystredili, dali gól, vedúci gól. Na striedačke Nórov je živo. Dívame sa na vylúčeného hráča. Beží nám 15. minúta prvej tretiny. A opäť Lotyši. Tvrdá strela. Prvýkrát sa prezentoval v dnešnom zápase hráč číslom 13 Mikus Valpeters. O tomto chlapcovi sme rozprávali hneď v úvode. Bez prípravy. Taký subtilný hráčik, o ktorom by človek nepovedal, že je vynikajúci florbalista, ale má neuveriteľný cit na gól. Vie rozhodovať zápasy, dokonca nám myslím dal aj 3 góly. Áno, a okrem toho vie veľmi dobre prihrávať. Pohybuje sa stále, ťažko sa bráni, pretože... je veľmi rýchly. Opäť sa dívame na lavičku Nórov. Ďalšia tvrdá strela. Lotyši pred bránou Nórov. Nový
Videli ste. Ako hodnotíte túto situáciu? Veľmi pekne zohrané. Neuveriteľne tvrdá presná strela. Ťažko sa to chytá. 13-ka trošku stiahla tých hráčov na seba. Išiel trošku do prostriedku. Venovali mu pozornosť, pretože zopakovali trikrát. Áno, je to o trpezlivosti tej presilovke. Tá presilovka trvá 120 sekúnd a je potrebné vydržať. Hráč číslo 59. Mihajlis Kostusevs. Takmer z tej istej parkety. Boli trošku v zlom postavení. Nedokázali veľmi rýchlo zareagovať na postavenie v presilovke a je z toho gól. Ale všetko to začalo pri tom hlupom faule. A tak, jak v prvom zápase im Lotyši utekajú, beží nám 17. minúta zápasu. Slevik IBK, Leeuwarden 1-3. A opäť Leeuwarden. A zdá sa, že nachádza svoju tvár, hernú tvár, ktorou sa prezentovali v predchádzajúcich stretnutiach. Z počiatku v tomto zápase hrali dosť zakríknuto. To sú typické útoky Leeuwarden. Na jeden dotyk jednoduché a strela. Prekrásny súboj sme videli Florbalovi, ktorý, aj keď vyzeral trošku hrozivo, bol bez faulu. Toto je moderný Florbal. Tvrdý, ale férový. Beží nám 16. minúta, 39. sekunda prvej tretiny. Nóri diskutujú so švédským rozhodcom Olafom Petersonom. Skrýte nevyhral tento raz, čo sa tak často nestáva. Pál. A už bude sa upravovať podlaha. Je to nebezpečné, keď je tam voda na tej palubovke. Tak ten povrch je vynikajúci, ale taktiež ste to vyspomínal. Tam, keď je voda, tak je to mimoriadne nebezpečné. A to veľmi dobre vedia hráči, rozhodcovia. Zdravie je prvoradé, aj keď to trošku ukrojí z plynulosti hry, ale je to tak. Je to dôležité, aby to bolo regulérne a bezpečné. Všimol som si chlapca, ktorý pripravoval plochu pred zápasom, ako pedantne každý kúsok vytepoval s tým svojím špeciálne pripraveným strojom, ale to bola tvrdá strela. Nóra. Znovu Stríte. Do obrany. Zdá sa mi, že Leeuwarden začína forčekovať už na polovici súpera. Spočiatku tomu tak nebolo. Trošku to vytlačili. A tým vlastne odkupujú to ostrie supera a vyrážajú do rýchlych protiútokov. Vynikajúci zákrok brankára. Bola to strela síce doprostred brány, ale opäť išla dole. To je poučenie pre chlapcov, ktorí sa venujú florbalu, že títo špičkoví hráči sa prevažne pokúšajú strieľať dole, lebo vedia, že ten brankár to má tam najťažší. Výborný zákrok Savčeviča. Chytá vynikajúco ten chlapec. Aj včera, aj dnes. Devetnásta minúta prvej tretiny. A Leeuwarden vyhráva 3-1. Útočí.
z každej pozícii sa pokúšajú strieľať bielo-červený. 18:51. Hraje sa im trošku ľahšie, lebo majú dvojgólový náskok a Nóri musia a Lotyši môžu. Tak. Začínajú sa mi zdať uvoľnenejší, než to bolo na začiatku. Na 54 sekúnd. Už aj menej. Do konca zápasu. Do konca prvej tretiny, samozrejme. Koniec zápasu je ešte ďaleko, ešte sa všeličo môže zmeniť. Znova Lotyši, ale Nóri sú pozorní. Erwin Thursters, autor jedného gólu, Lielvarde. Lotyši sa už neponáhľajú dopredu, už to chcú dohrať. Majú 15 sekúnd do záverečného. Neradi vystratili loptu, je to taktické, rozumné. A Nóri taktiež nenapadajú, aby sa nedostali ešte k štvrtému gólu, takže určite sa to už takto dohrá. A je tu klaxon. Po prvej tretine Slevlík IBK Lielvarde 1-3. Na začiatku druhej tretiny sa ozveme znova. The first period of the final match between Slevlík IBK and SK Lielvarde ends. Result of the first period is 1-3. Thank you.
Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO. Na začiatku druhej tretiny finálového súboja Euro Floorball Cup 2012 v Košiciach v Mestskej športovej hale na Alejovej ulici. Slevlík IBK, norský majster, zatiaľ prehráva s lotyšským majstrom Jelvarde 1-3. Vidíme tu veľmi zaujímavé, pekné stretnutie. Nóri sa dali dvakrát zbytočne vylúčiť. Po zbytočných Pavlov dostali dva góly. Hrali v niektorých fázach lepšie, boli aktívnejší. Ale Jelvarde rutinovane čakalo na svoju chvíľu. Tá prišla pri dvoch presilovkách. Dali rovnaké góly z rovnakej parkety. Vlastne dali Kostusevs. Najskôr si vymienial loptu na opačnej strane. S Mikusom Velpetersom. Stiahli na seba brániaci hráčov. Lenčo dostal trošku okienko na bránu, vystrelil rovnako na to isté miesto a dvakrát prekonal brankára Nóru. Nóri nehrali zle, doplatili na dve vylúčenia, ktoré sa dajú pripísať na ľahostajnosť. Čo vy na to, pán Pasko? Tak... Máte pravdu, ale 1-3 ešte nič neznamená vo florbale. Určite to Nóri nepustia, hrajú veľmi dobre, ale tie taktické chyby, dve vylúčenia, štandardná situácia nepokrytá, z toho padli góly a preto je 1-3. Tí prítomní, vidím tu veľa hráčov aj z Prešova.
prítomní, ktorí prišli. Neľutujú, pretože je to florbal skutočne vysokej svetovej i európskej úrovne. A opäť Nóri aktívne začali v prvej tretine. Teraz držia loptičku znova na svojich hokejkách. Stríte 24. Útočí, bráni, rozohráva. A už je na rozohrávke. Videli ste, ako nebezpečne znova dole strieľal. Vedia, kde je najväčšia slabosť brankárov a využívajú to. Savčevič je ale pozorný. Ja obdivujem aj tie brankárske postavy tu na tom turnaji tých špičkových tímov. To sú chlapiska, ktorí by mohli hrať kľudne aj basketbal so svojimi postavami a on, keď zaplní tú bránku, mali sme problém, aj nás vychytal brankár. Ale je to hlavne aj o tom, ako tú strelu prevedie ten hráč. Ak má priestor a vyložené šanci nedá gol, tak nie je to vždy o umení brankára, ale skôr o neumení toho hráča. Strelca. Tvrdá strela znova. Keď ste už pri brankároch, treba spomenúť brankárku pruského Ledkovú, ktorú vyhlásili za najlepšiu brankárku na tomto turnaji. Dostala cenu, len už bola doma v Pruskom. Nevadí, ale je to obrovské ocenenie. Nielen jej umenia, ale aj trénerskej práci v Pruskom. Aj nakoniec samotného florbalu ženského na Slovensku. Florbalu celkovo. Veľa ľudí by sa dalo spomínať, ktorí sa pričinili o to, že tu vidíme dnes skutočne ozdobu florbalu v Európe a, ako ste povedali, na svete. Venujme sa hre. Opäť Nóri. 23. minúta zápasu. A opäť Stríte. Teraz do hĺbky poľa prišiel pre loptičku. Dal sa faulovať. To sú hráči, ktorí vedia si vypýtať faul a loptičku nepustia bez toho, že by ich nefauloval superov hráč. Zo 71. Iver Iverson. A znova Nóri. Dlho sú pomerne na palubovke. Lotyši striedajú rýchlejšie. A opäť Iverson. Stríte. Tvrdá strela. Peterson píska. Ten druhý je Daniel Sok, ktorý je pri rozohrávke. To je ten plešatý pán v červenom drese. A opäť Nóri. A gól! Loptička nadskočila pred brankárom. No to bol dosť kuriózny gól. Bola tečovaná, možno by brankár by bol mal, ale takto tvrdú strelu a tečovanú ešte zrejme vlastným hráčom. To sa veľmi ťažko pýta. No 24. minúta a 2-3. Ale znova Lielvarde viac bráni, ako útočí, ako tvorí. Snažia sa hrať Lotyši zo zabezpečenej obrany a vyrážať do protiútokov. Tu na ne ponechali výhodu a veľmi dobre to trafil. Vidieť, že tí švédski rozhodcovia majú cit pre hru, úžasne. Veľmi pekne ponechali výhodu. A výborne. Brankár. Brankár Mórov. Anders Ettersten. Goal by
24. minúta nám beží. Krásne ho našiel. Gustavsson strieľal z hĺbky poľa. Mali Elvarde. S desiatkou Ivis Kusinč. A opäť, a videli ste, čo urobil Slíte. Videli ste ho v akcii. Zo záznamu. Uvidíte, ako ľahko sa dostal k loptičke a ešte ľahšie skóroval. Vyrovnané, 3-3. Ani brankár takých kvalít, ako je brankár Bielvarde. Všímajte si. Ešte raz celú akciu. Veľká chyba. Tam sa proti tomu nedalo nič robiť. Tu sa trestá v takom zápase. Každá jedna chyba, každé zaváhanie. Opäť tá strela išla dole. To sa mimoriadne ťažko chytá. A tí hráči majú tak fantastický švih zápestím, že keď to dobre trafí, neexistuje, že to brankár chytí. Nóri sú pri chuti. Rozprával som sa vonku s trénerom žien Mikuláša Prešov, Richardom Hráškom, ten mi povedal, Nóri ešte nepovedali posledné slovo. Ja predpokladám, že budú násobiť v útočnej fáze svoje snaženie, hlavne v tretej tretine, uvidíme. Uvidíme, ale teraz sú na koni Nóri. Aj napriek výsledku si myslím, že hrajú lepšie Nóri. Len musia byť disciplinovaní. Videl som tu nášho predsedu komisie rozhodcov, pána Vargu, ktorý pôsobí v Českej republike. Rozprával som sa s ním chvíľu, hovorí, veľmi sa mi páčili viaceré zápasy, aj našich mužstiev. Vážne slova, zaujímavé slova človeka, ktorý pozná špičkový európsky a svetový florbal zblízka, pretože ho hral a hráva ešte. Krás. No toto bolo, to bolo niečo unikátne, čo predviedol hráč s číslom 19, Johan Albert. Obtočil sa okolo svojej osy, vystrelil. To sa nedá chytať. To sa nedá chytať. Tam hráč číslo 11 ho nepokryl, išiel chvíľu s ním, potom ho pustil, vidieť to aj na opakovanom zázname. A teraz ho pustil a už potom to fantasticky trafil. Na ospravedlnenie 11 asi toľko, že hrá so zraneným členkom. Tam bolo vidieť, ak sa nemohol odraziť. Na chvíľočku zaklakol mu, myslel si, že bude strieľať hneď a on si to pustil. No a to už potom je len otázka toho, či to trafí. A tréner Lotyšov si zobral oddychový čas. Je to logické, treba dostali rýchle 3 góly v 6 minút a skore je otočené v prospech Nórov. Je treba otupiť tú aktivitu, aspoň opticky otupiť aktivitu Nórov a niečo s tým spraviť. Tu sa trestá všetko. Každý nedostatok. Na začína sa od znova. Nóri dobre vykrývajú hráčov Bielvarde, ktorí v predchádzajúcich zápasoch pripravovali šance, strieľali góly. Player number 19, Johan Dauberg, assistant. Player number 71, Iver Iversen. Score of the match,
akoby vynechávali medzi hru a traja sú v útoku, kolmicami sa dostávajú, zdá sa mi, že lákajú náročky Lielvarde na seba v obrane a potom rýchlou, presnou prihrávkou. Tým eliminujú tú strojovú kombináciu Lielvarde z predchádzajúcich zápasov. Každý super urobí, hrá to, čo mu druhé mužstvo dovolí. Je vidieť skúsenosť Nórov. Čakajú si na svoju príležitosť, ale potom, keď sa dostane do rýchleho protiútoku, tak sú veľmi, veľmi nebezpeční. Zrazená strela. Dvaciata vosma minúta. Stav 4-3. Sevigi BK vyhráva. Poprvýkrát v zápase. Malo by mu to pridať na pokoji. Sú to skúsení hráči. Vedia, čo robia. Lákajú na seba. Striedajú. Beží nám 9. minúta druhej tretiny. Slevik otočil skóre z 1-3 na 4-3. Rozhodca vysvetľuje. Zapískal som, hrajte. A Nóri idú rozohrávať. Hráčom číslo 26, ktorý bol pri loptičke. Vinkskokom. Ťažko sa vyslovujú tie mená. Keď ich človek nevyslovuje stále a nepozná ich. No tie mená nepovedia nikomu, nie je to si myslím ani tak podstatné. Bez toho, že by som podceňoval alebo urazil niekoho. Podstatná je tá hra. Ten, ktorý sa díva ako amatér na florbal, jemu tie mená nič nehovoria. Ten, ktorý sa díva ako tréner, tak skôr si všíma, alebo mal by si všímať systém hry, akým hrajú, individuálne činnosti hráčov, ako ich zvládajú, to taktické myslenie v hre. Takže je strašne veľa čo sa učiť tu. A opakujem ešte raz, je úžasné, že máme možnosť si to, ako sa hovorí, siahnuť na ten florbal v Košiciach a vidieť to najlepšie, alebo skoro to najlepšie, čo svetový florbal ponúka. Je to oveľa rýchlejšia hra, si dovolím tvrdiť, než hokej. Čo sa týka zmeny smeru, vývoja v stretnutí, zásekov, veľmi ťažko sa to komentuje. Štýlom, ako sa komentujú ostatné kolektívne športy. Je to niečo nové. Ešte donedávna platilo pravidlo, že bolo možné prihrať brankárovi. Keď my sme začínali, tak brankár mohol dostať malú domov. Hra sa opäť zrýchlila tým, že to pravidlo hovorí, že malá domov brankárovi nesmie ísť, pretože okamžite sa píska ako zdržiavanie hry. Videli sme to vo finále žien dvakrát. Áno. Nori netrafili. Musel to byť geniálny človek, čo vymyslel takúto hru. Samozrejme. Aj keď my sme to tiež hrávali. Hrávali sme na ulici, nevedeli sme, že nejaký florbal existuje. Ako deti sme to hrávali pred blokom na ulici, pred domom, od malička.
Ja keď si spomínam, deťom som dal na sídlisku urobiť bránky a hrávali sme aj s chlapcami, ako je Paľo Duga, z obidvaja moji synovia, Tomáš Kopčák. Hrávali sme to vonku na ihrisku, medzi autami, boli to veľké problémy, sťažovali sa ľudia, že im otlkávame auta. Hrali sme to ako hokejbal a dnes sme pri florbale a aj to si myslím, že ovplynilo vývoj všetkých nás, jak mňa, tak aj moje deti a aj tých spomínaných chlapcov, či už Paľa Dugasa, alebo Tomáša Kopčáka. Pekne spieva Vilo Kálman z Drišľaku na tých prešovských florbalových hrách. Kto to raz uvidí, hneď oddá srdce florbalu. Spieva to v zemplínštine. Veľmi vtipne, dobre. Vieme, že on je priaznivec a priateľ prešovských činovníkov florbalových, takže chodí krásna otočka. No vidíme, že toto už neplatí na Norov. Veľmi pozorne bránia. Ja si všímam od začiatku zápasu zvlášť hráča číslo 13, Valpetersa. Ten sa ešte nedostal poriadne do akcie. Toho nespúšťajú z očí. Tak vyplňajú priestor, kade sa má pohybovať. Majú ho prečítané. Majú ho prečítaného a robia všetko preto, aby sa nedostal k lopte. Jednoducho vedia to. Odohrali množstvo takýchto zápasov. Tak ako on vraví, takmer 15 rokov som pri florbale, špičkovo. Mal som dobrých učiteľov, mojich predchodcov. 23 rokov hráme florbal v Norsku. To sú čísla, ktoré sa nedajú oklamať. To nech si hovorí, kto chce, čo chce. Ak trénujete kvalitne, pod kvalitnými trénermi a ešte stále to nemusí nič znamenať, musí sa to tvoriť, musí tá história tam byť. Takže my nemáme za čím smútiť, venujeme sa športu, ktorý má zmysel, je zmysluplný pre mladých ľudí, realizujú sa v ňom a to je to najkrajšie na tom. V Norsku majú vysoké školy, kde vychovávajú špeciálne trénerov, hovorili mi ženský tréner. Krásny gol. A krásny gol. Obrovská chyba. Ja som si všimol, takto rozohrali aj včera, myslím, jednu štandardnú situáciu. Veľmi pekný signál. Jednoduchý a úplne vystavili do úlohy štatistov Lotyšov. Zrejme protestujú teraz. Lotyšský kapitán protestuje, že tá rozohrávka tej štandardnej situácii prišla rýchlo, snáď možno bolo avizované, že sa bude pískať, neviem. No áno, ukazuje, že mali pískať a nepískali. Tak asi gól nebude platiť. Alebo áno? Bude. Ja si myslím, že rozhodcovia neodvolajú, raz ukázali. Pokiaľ... Mohlo by nám to režia, keby bola... Ja som sa díval práve na monitor, či nezopakuje režia celú situáciu. Tá už je tu vylúčenie. Už je tu ďalšie vylúčenie. Láme sa chlieb asi. Teraz bude vylúčenie na strane Lotyšov a... Bol to evidentný faul vo výbornej príležitosti, takže mohla to byť z toho aj penálta, respektíve samostatný nájazd. No som zvedavý, čo odohrajú Nóri pri svojej prvej presilovke. Majú tam to najskúsenejšie, 88 vynikajúci, 17 kapitán, úžasne sa mi páči ten hráč. 11, ktorý je, ste hovoril, zranený, ale ide 19, dal fantastický gól. Tak tu nie je ani slabé miesto. A opäť na mieste rozohrávky pri presilovkách Street 24. Tak to bolo včera, tak je to dnes. Špeciálne nahráva. Drží hokejku trošku
Čas 32:43. Vyloženie na strane týmu Muska Lidová. Rážník Podešak, Kajmer, Kusin, Renegoty, Bozmanie Okejky. Spoluhráč zastavil túto strelu. Nor. Tak teraz mali šťastie. No, horkokrvný Nóri. Iskry sa ide oveľa. To už sa podobalo trošku aj hokeju. No. Keď brankár je tam osoba chránená, áno. To sme tu ešte nevideli. Samozrejme, dobiedzal tam už. Ale už prvý fauloval hráč číslom 9 v bielom drese. Tak lebo na ňo nedosiahol a bol, stačil len ťuknúť. Kaspar Mudelis. Krásna, snáď nás teraz čaká krásna štandardná situácia. Je. No. Len to tam dať. Čo tomu ale chýbalo, trošku to podvihol. Tenže to bol moment. Mimoriadne ťažko sa to pýta, keď to má družstvo dobre pripravené, lebo to sú štandardné situácie, ktoré sa trénujú. To nie je náhoda. Ak je to dobre natrénované, tak s tým super veľmi ťažko niečo spravieš. To bož, keď je oslabený. Nóri dali v tejto druhej tretine 4 góly a vyhrávajú v 34. minúte 5-3. Stále hrajú presilovku. Napriek tomu si myslím, že najlepším hráčom Lielvarde je brankár dnes. Ono ťažko, ten brankár má svoju pozíciu v týme. Nie je tam na to, aby góly púšťal, aby ich chytal, tak tiež obrancovi a útočníci. Ono je ťažko s takým superom hrať. Ja by som asi nevyzdvihoval zvlášť nikoho. Veľká šanca. No a znova stríte. Stáli, všetci stáli, prizerali sa, čo ide urobiť. Nikto nepristúpil k nemu. Veľmi zlé postavenie, chlapci si to nezorganizovali a takíto hráči sa nemilia. To je presne, opäť to dostal k pravej tyčke brankára. Tam nie je šanca. Pozrieme sa aj v zázname. Nikto tam nebol. Nikto nepristúpil, ostali tam stáť. Ešte Gustafsson clonil. Tak vzadu za ním bol, hrali oslabovku a štvrtý hráč bol niekde na stredovej čiare a už nebol schopný. Čas 54:41. Gól minus Lediky Beka. Hráč číslo 24, Tomáš Krajetná, bez asistencie. Stav svetnutia z Lediky Beka, krásna prihrávka. Tridciata šiesta minúta. Lielvarde pri loptičke. Je vidieť, ako rozhodcovia urobili chybu, zapískali, to znamená, hra sa prerušila, rozohráva sa na pokyn rozhodcu a rozhodcovia si to priznali, nič sa nedieje, je to veľmi správne rozhodnutie a vynikajúci, do tejto chvíli vynikajúci výkon rozhodcov. No. Lielvarde. Povzbudzované. Úžasne zbierajú Nóri tie lopty.
telom berú tie lopty, každú strelu pokrývajú telom, ten brankár niekedy aj nemá čo chytať, pretože pomáhajú mu obrancovia a o tom je moderný florbal. Nútili im svoj štýl hry nohory. Krásne. 19, vynikajúci hráč, vynikajúci prehľad v hre, krytie lopty, neuveriteľnú strelu. Ich mančapke ani nie je slabý hráč, keď sa tak no, myslím, že nie, a tam sú ešte dokonca na lavičke sedia štyria mladí chlapci, ktorí čakajú na svoju šancu. To je aj poučenie pre naše týmy. Niekedy vidíme, že tí hráči, ktorí nenastúpia do zápasu, sú nedočkaví, sú netrpezliví, sú nervózni z toho, ale tu sami vidia, že je potrebné si na svoju šancu počkať. O čom asi rozprávajú teraz rozhodca s brankárom Savčevičom? Tak tam im dali možnosť ešte raz rozohrať tú štandardnú situáciu, to sa nepáčilo Lotyšom. To je ako vo futbale, keď kopete priamy kop na dvakrát, alebo penaltu. Jednu nedáte a rozhodca vám to pískne a nariadí opakovať. Hej, tak to by naštvalo aj iných. Ale mali určite na to dôvod, takže ja sa niečo dojem hráčom zapale, boja, snahy získať víťazstvo, tak sú nervózni všetci. No hrá sa o veľmi dôležité víťazstvo. Hrať finále Champions Cupu, to už niečo znamená. Samozrejme, hrá sa o veľa, hrá sa o postup na budúcoročné Champions Cup, kde už budú aj družstva, ktoré patria k úplnej svetovej špičke. Možno to diváci nevedia, ale družstva Fínska, Švédska, Česká a Švajčiarska majú automatický postup do úplného finále alebo Champions finále, do ktorého potom pre rok 2013 postupí víťaz tohto finále. Vo Švédsku sa hralo teraz, pred týždňom skončila Champions League pre tento rok, kde zvíťazili, kde vo finále sa stretli dva švédske týmy. Veľmi pekný zápas. A hrať s takýmito mančaftmi je skutočne česť aj snaha pre týchto zúčastnených vo finále. Krásne sa doplňajú, zdvojujú hráčov, vynikajúco preberajú si jeden druhého hráča, pomáhajú si nori, jeden za druhého bojujú. Majú uľahčenú trochu pozíciu, pretože Lielvarde hráči v bielých dresoch trošku znervóznili, keď dostali tie góly. Prestali trochu hrať. Ja tvrdím, že na každom takom veľkom turnaji je treba jeden zápas prehrať, aby ste mohli byť úspešní na konci turnaja. A zatiaľ sa to takto naplňa. Takže Nóri si už svoju prehru vybrali v skupine. Práve z Lielvarde prehrali 5-9. Krásna strela. Teraz vyhrávajú v 19. minúte druhej tretiny 6-3. Tvrdá strela, ale vedľa. Trošku sú unáhlení, Lotyši chcú to rozhodnúť, chcú stiahnuť ten výsledok, berú to na seba chlapci a sú možnosti ešte prihrať tú loptu. A práve tu je vidieť tie skúsenosti, ktoré majú norskí hráči. Nelakomia sa, skutočne strieľajú vtedy, keď gól môžu dať. A to je veľký rozdiel oproti aj iným tímom, ktoré tu hrali.
Teraz bola ukážka, ako tu 13 Lotyšov veľmi dobre strážia. Musel okamžite strieľať, lebo ináč príde o loptu. Nemá čas namieriť. Posledná minúta druhej tretiny. Slevik, IBK, Lielvárde 6-3. A znova. Trošku tomu zápasu by možno pomohol teraz, keby gól dal Lotyši, keby dali, boli schopní dať gól, tak by sa do nich zahryzli možno hneď na začiatku ďalšej tretiny a bolo by to zaujímavé. No. Nič nie je nemožné. Ale času je málo. Obstreľujú tú bránu. A už asi gól nebude. A nie je, je tu klakson. Slevik IBK Lielvárde po dvoch tretinách 6-3. Prihlásime sa na začiatku tretej tretiny. Thank you.
Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO. Hlásíme z turnaja Euro Floorball Cup tu z Mestskej športovej haly na Alejovej ulici. Začína sa o chvíľu tretia tretina finálového súboja Slevit IBK, norský majster proti Jelvarde lotyšskému majstrovi. Zatiaľ vyhrávajú Nóri po dvoch tretinách 6-3. Po prvej tretine bol stav 1-3. Nóri v druhej tretine otočili, nepripustili prakticky Lotyšov v vážnejšej akcii, 5-krát trafili do čierneho a stav zápasu je 6-3 pre Nórsko. Nóri hrajú od začiatku kvalitnejší floorball. Lepšie o sebe vedia, sú technickejším kolektívom, veľmi dobre vykrývajú v predchádzajúcich zápasoch tykadlá, gólové, rozohrávacké svojho súpera a tak vyhrávajú zaslúžené. Zápas ukážkovo rozhoduje švédska dvojica Olaf Peterson a Danielson. To je ten, ktorý má menej vlasov. Dívame sa na brankára Lotyšov, Savčeviča. Chytá dobre, ovšem obrancovia mu nie veľmi v dnešnom zápase pomohli. Pri niekoľkých góloch urobili školácké žiny. A už je všetko pripravené, aby začala tretia tretina. Stav zatiaľ 6-3 pre Slevik IBK. Nóri opäť pri loptičke. Motor nórskeho kolektívu. Hrá číslom 24 Stríte. Rozohráva, strieľa, dáva góly, bráni, útočí. Veľká postava tohoto kolektívu. Nenadarmo sa o ňom v kuluároch medzi odborníky rozprávalo, že bude hviezdou tohoto podujatia. Podujatia, ktoré označili pracovníci direktoriátu za veľmi vydarené po športovej, spoločenskej i organizačnej stránke. To ide na chválu košických organizátorov. Venujme sa hre. Znova Nóri nepožičiavajú loptičku veľmi svojmu súperovi. Keď ju majú pod kontrolou, vedia, že nedostanú gól. Zo zápasu je odohraná už prvá minúta poslednej tretiny. Teda húpli sme sa do 42. minúty zápasu.
stav stále 6-3, taký, aký bol po tretine druhej. Ale opäť Nóri. Videli ste, ako to dopadlo. Čo môžeme očakávať, pán Blažko, posledný 18 minútach druhej, tretej tretiny? Myslel som si, že Lotyši budú kondične na tom lepšie. Musia sa pokúšať streliť gól, lebo ak budú vyčkávať, oni už veľmi nemajú čo vyčkávať, tak dočkajú sa gólu do svojej sieti. To znamená, musia niečo vymyslieť, musia viac do toho dať. Aj srdca, aj tej presnosti. Musia sa obetovať pre konečný výsledok viac. A vidíme tribúny viac zaplnené ako v predchádzajúcich zápasoch. Najviac divákov bolo prirodzene na zápasy domáceho Florka. Najmä na ten prvý. Bolo to veľké očakávanie aj pre nás, aj si myslím, že diváci tých, čo Florval skutočne zaujíma. To je jedno, či hrá Florko alebo ktokoľvek iný. Nás to samozrejme teší, že prišli priaznivci a pozbudzovali nás. A myslím si, že sme si hanbu nespravili a to je podstatné. V kuluároch sa tu vonku rozprávalo o včerajšom kole extraligy mužov. Počul som, že zápas Dragoncu s Michalovcami nebol dohraný. Počul som aj ja, že 7 sekúnd pred koncom sa to ukončilo. Michalovce sú nový, mladý klub. Je tam veľa hokejbalistov, tým majú, možno sa budú na mňa hnevať, Michalovčania, ale majú veľa florbalistov, ktorí majú zlé hokejbalistov, ktorí nemajú dobré návyky. Pre florbal my sme tým prešli, hej, všetkým, takže je čas, aby aj Michalovčania tým prešli. Ja som nevidel ten zápas, neviem posúdiť, či tí rozhodcovia boli na tej alebo onej strane. Michalovce potrebujú byť trpezlivejší pri svojich výkonoch a tej extralíge, ale som rád, že tam sú, že si vyskúšajú ten najlepší alebo najkvalitnejší florbal mužský na Slovensku a budem im prijať, aby urobili výsledky, ktoré ich udržia v extralíge. My sme im ponúkli, aj poskytli brankára, ktorý im chytá z Florka, Kamila Poliaka, a teraz po EFCčku tam pôjde na hosťovanie Dario Sihelský, takže snažíme sa im pomôcť, ako sa dá, ale v konečnom dôsledku musia si to zvládnuť sami a musia byť disciplinovaní. Nebolo lepšie odložiť celé ligové kolo, keď sa tu hral tak významný turnaj a mnohé mužstva v istote boli prišli pozrieť, museli cestovať na zápasy? Súhlasím s vami plne. My už to teraz nezmeníme, je potrebné ten kalendár dodržiavať a rešpektovať to, že to kolo, ten medzinárodný termín, ktorý je určený na Euro Floorball Cup, kde hrajú alebo hrali dva najlepšie týmy zo Slovenska, tak by sa to malo rešpektovať a počítať s tým. Ja som si vypočul rozhovor špičkových rozhodcov, ktorí sú na tomto podujatí, a divili sa, že sme to nevyužili na seminár pre rozhodcov. Mali sme tu aj teraz, rozhodujú Švédi, to je absolútna svetová špička rozhodcovská. A je hriechom nevyužiť takúto možnosť, urobiť seminár aj pre tých záujemcov, ktorí, dá sa povedať, ja to poviem otvorene a na plné ústa, neveria veľmi podaktorým našim školiteľom na úseku rozhodcovských činností. Chodia školiť českí školitelia, pokiaľ mám informáciu. Takže v tomto by som nevidel problém, ale je fakt, že na všetkých takýchto väčších fórach, medzinárodných turnajoch sa poriadajú či rozhodcovské semináry, či trenérske semináry, ktoré majú za povinnosť ponúknuť v tej ktorej krajine, ktorá to organizuje, určitý servis a múdrosť a nejaké to vzdelanie pre domácich
tak, no ale myslím, že to súvisí aj s tým, že sa hralo to extraligové kolo a pravdepodobne to bolo zle zmanéžované. Ja nechcem kritizovať, nie je dôvod kritika pre kritiku, skôr ako poučenie do budúcna, pretože aj tu sa ukazuje, všetko je potrebné využívať, čo je prospešné pre rozvoj florbalu, čo je prospešné pre spájanie sa, pre kvalitu florbalov na Slovensku. Preto to hovorím. Len s vami súhlasiť, pretože na tomto fóre jednou ranou sa mohlo viac vecí zvládnuť a tak, jak ste začali, ten seminár tu mohol byť seminár aj k trénerskej činnosti. Či už moderné trendy vo florbale. My sme v rámci majstrovstiev sveta v Prahe, keď boli, tak takýto seminár bol k trénerom. Zúčastnili sme sa toho a bolo to na dobro veci. Takže je škoda, že sme to nevyužili, ale verím, že dostaneme druhú šancu zorganizovať iné podujatie, možno juniorský šampionát svetový. O to by sme mali možno záujem. Budeme ešte rozprávať o tom aj s pánom Tomčom. Podmienky na to máme, organizačné skúsenosti aj s týmto podujatím taktiež, takže ak bude ochota nám také podujatie priklepnúť, budeme radi, keď budeme môcť niečo také zorganizovať. Už sme spomínali tu od... Pozor. Povedal som pozor, lebo tam bol odkrytý celý roh brány. Chyba aj Nórov. Trošku povolili teraz. Neviem, či tam nebol faul, že ten hráč spadol, alebo jednoducho zakopol. Pretože mal loptu pod kontrolou. Alebo sa šmykol. Ukazuje tam 19-ka, že áno, je mokrá podlaha. Áno, možno to bola príčina toho, že sa... Tam sa nevidí. Tam ostala voľná. Nóri čakali, že bude pískané, keď spadol. 6-4. 46. minúta. No ešte môže byť veselé. Ale povedzme si pravdu, Švédi sú lepší, Nóri sú lepší. Sú lepší, ale ten zápas sa môže otočiť. Vidíte, že aj zdanlivá nepozornosť alebo náhoda pomohla tomu, že Lotyši dali góla a dva góliky, už to nie je až tak veľa. To bola taká propagačná strela. Veľmi propagačná. Odovzdaná lopta. Nóri potrebovali aspoň je čas vystriedať. Na vystriedanie, áno. Ale minúty ubiehajú. Ako to vyzerá s prípravou A mužstva na majstrovstvá sveta? Ste predsa trénerom, ste funkcionárom. Prázdna brána, aj toto sa dá zahodiť u takých rutinovaných hráčov, ako sú Nóri. Tak prípravu má na starosti ako manažerský pán Tomčo s trénerom pánom Holokom a jeho asistentmi. Teraz sa bude vylučovať bránenie v hre. Opäť šanca pre Lotyšov. A môže to byť ešte zaujímavé. A vylúčený hráč 3T24. To je veľké oslabenie Nórov. Ten hrá pri presilovkách, oslabenia. Aspoň si trošku oddychne. Áno. Nechtiac. Tak nechtiac, no tak bol pritom. Asi by nás nepochválil, keby to počul. Asi. Ale vyzerá veľmi pokojný, keď som sa s ním rozprával. Uvážlivý. Vidieť, že je to skúsený florbalový matador. Nech tí Nóri vyzerajú ako drsní chlapi, to je predsa len krajina na severe. Vynikajúce florbalové postavy, tí hráči môžu kľudne hrať hádzanú. Športy, ktoré je osobný kontakt podmienkou. Vidieť na nich, že sú to vyšportované typy, vymakané svalstvo. Možno aj hrali niektorí hádzanú.
neviem, nepoznám históriu jednotlivých hráčov, ale s takými postavami sa florbal hrá lepšie. Pekne to vystihli Nóri. Nemôžem si pomôcť, ale zdá sa mi, akoby nevládali tí hráči z Lotyšska. Hrajú pomalšie, oveľa pomalšie celý zápas než predchádzajúce stretnutia. Je pravda, že Nóri ich prikrývajú, ale necítim tam toľko chcenia ako v predchádzajúcich zápasoch. Tak chcenie tam bude, len je možné, že ten turnaj je na svojom konci a rozhoduje tá letná príprava, aká bola. Ja sa dívam na trénerov Dielvarde, ako výhajú ruky, lebo utierajú podlahu. Ale zdravie hráčov je predovšetkým dôležité. Tak je tam nervozita, no. Aj lavička chce. Áno. Každý chce uspieť, je to finále a sme povedali, že ide o dosť veľa. A čas ubieha rýchlo. Mali to dobre rozohrané, lenže prestali hrať v druhej tretine. Vynikajúco zbehol hráč číslom asi 16. A je tu rozdiel gólu. Rozdiel gólu. 26. Beží nám 49. minúta zápasu. A bude to veľmi zaujímavé. Viac ako 11 minút do konca stretnutia. Môže mrzieť faul dvojnásobne. Dnes Lotyši myslím, že tri presilovky využili a všetky tri, ktoré hrali. No a dali 4 góly, takže môžu si Nóri spýtovať svedomie. No, 5, áno. Už je rozdiel gólu. Čo chýbalo, aby bolo vyrovnané? Chýba takého hráča, akým Gustafsson je. Bola to veľká chyba. Možno sa spoliehal na to, že rozhodca odoberie loptičku superovi po faule. No, teraz mali šťastie Lotyši. A začína sa bojovať. A je vyrovnané. No to bola strela ako z diela. Lotyši pokropení živou vodou. Po tom piatom góle. Bolo vidieť, ako chcú. A Nóri sa iba dívajú. Nóri sa uspokojili a nechcel by som byť v ich koži. Ale ja verím, že sú skúsení, manšavda. No som zvedavý. Po tajme. Pýtajú si tajmy, aby som sa skôr priklonil na Lotyšov. To je taký trošku ruský naturel. Keď im ide, ťažko je ich zastaviť. Uvidíme. Uvidíme, času je ešte veľmi veľa. Veľmi veľa. Nás môže tešiť, že sme hrali s oboma manšaftmi v základnej skupine. S Lotyšmi sme, si dovolím povedať, hrali veľmi dobre, ale nepremenili sme obrovské množstvo šancí. V druhej tretine ste vystrelili, ja som si to písal, na bránku Lotyšov 33 krát.
Áno, a z toho 24 mimo, tak áno, to tiež, nevadí, ale, to tiež treba povedať. Ale mali ste prevahu. Mali sme prevahu, ale a vidíte. A šanci bolo neúrekom, že ste to dávali za. To už je druhá stránka veci, ale to o niečom svedčí, že ste tam boli často na návšteve. Hrali ste rýchlo, dostali ste pomerne lacné góly. Nie všetky. Zase neznižujme výkon Lielvarde. Tak Lielvarde malo 3 strely, myslím, že v druhej tretine dalo nám 2 góly. Tak... Áno. Tam je potom ten rozdiel. No kto z koho? Kto dá gól ďalší? Kto dá gól, ten zvíťazí? To nie, ale... Bude bližšie k víťazku. Bude bližšie, aj v psychickej výhode bude určite lepší. Ešte je ďaleko do záverečného hvízdu. Druhá tretina skončila 0-5 pre, v prospech Nórov. 5-0 v prospech Nórov. No 5-0, áno. A opäť Lielvarde. Aj. Nervózny hráč. Dal 2 góly. Mohol dať tretí. Mihajl Kostusevs. Ale z tej istej parkety, ako dal tie 2 góly. Tento raz mu nesadla loptička na čepeľ hokejky. Ak by ju bol trafil, neviem. Dobre sa díva na tento zápas. Dobre, výborný zápas. Má, je tam tempo, je tam umenie. Pekné akcie. Nechťac. Nedá sa povedať, aby tam bol úmysel. No, niekedy aj tí hráči vedia trošku... Nechať nohu. Nechať, hej, a trošku... podkúriť brankárovi, znepríjemniť mu život. Nóri majú skúsenosti v tomto smere asi na rozdávanie. Asi áno. A teraz na mysli samotnú hru, nie ten faul. Nebol to faul, bola tam noha, ktorú tam nechal. Ťažko by sa to pískalo a vysvetlilo. Rozhodcovia tiež všetko nemôžu vidieť a hráči skúšajú, čo sa dá, no. Ale bojujú, ožili Lotyši. Nóri si mysleli, že ich uspali svojou hrou trochu. A nie je to pravda. Ja si myslím, že skoro každý zápas na tomto turnaji sa prelieval, skore sa prelievalo. Nebol zápas rozhodnutý do konca. A to je pekné na tomto športe. Ak už spomínaný Švéd, ktorý je šéfom žíry poriadajúcej takéto podujatia, povedal, že je vysoká kvalita jednotlivých zápasov, asi to nepovedal zbytočne. Nie sú to ľudia, ktorí by potrebovali vykotiť. Sú zvyknutí na priamu reč. A on veľmi pozitívne hodnotí úroveň tohto turnaja. Po stránke športovej, už som to spomínal, aj organizačnej, po stránke spoločenskej, fair play, veľmi sa mu páči. Páčia sa mu aj Košice, najmä historické jadro mesta. Neviem, kedy ho videl, asi zrejme až v nočných hodinách, pretože celý deň je tu a pracuje od rána do večera. Tak. Ale zrejme ho videl, keď o tom takto hovorí. Tak aj nočné Košice sú pekné. Môže byť. Obdivujem, ale jeho veselosť, jeho empatie. Vždy veselý, vždy zdravý všetkých. Váži si druhých ľudí. Úžasne pozitívne naladený človek. Tak s takými ľuďmi sa dobre pracuje, lebo... Vytvorili dobrú atmosféru. Áno, nedostávajú vás do stresu. Tak oni povedali na tej úvodnej pracovnej porade, neprišli sme tu kontrolovať, prišli sme dohliadať nad regulérnosťou súťaže a pomáhať.
No tak je, treba aj povedať to, že taká organizácia stojí nemalé finančné prostriedky, ktoré bolo potrebné získať. Medzinárodná federácia neposkytuje na to prostriedky. Taktiež Slovenský zväz florbalu neprispel na to. A už je gól! A už je gól! A Ljelvarde sa dostáva v 13. minúte poslednej tretiny opäť do jednogólového vedenia. Jeho fanúšikovia opäť s rapkáčmi, hlasivkami, dlaňami pouzbudzujú. No, veľmi pekný zápas, aj čo do priebehu. Toto sú presýpacie hodiny, áno. Čo do výsledku. A potom, že sa nevyplatí prísť v hojnejšom počte na florbal. Áno. A ja by som dokončil tú myšlienku, stojí to veľké finančné prostriedky, organizácia takého podujatia. Slovenský zväz florbalu prispel na štartovné pre majstra Slovenskej republiky určitou čiastkou. A keď uvažíme, že 3000 frankov švajčiarských je potrebné zložiť pre každého zúčastneného, to znamená, my to organizujeme, my sme si zaplatili štartovné a plus musíme, alebo respektíve potrebujeme zohnať prostriedky aj na samotnú organizáciu, či donesenie povrchu, či vyplatenie všetkých ľudí okolo, hradí sa samotné ubytovanie pre predstaviteľov IEF, rozhodcov, takže sú to veľké výdavky, ale snáď si to možno aj nie každý uvedomuje a z toho je možné čerpať pre iné kluby, ktoré si to tiež možno nedostatočne uvedomujú a sú tu, na môj vkus, sú v malom počte. Hej, takáto akcia musí byť zaplnená každým, kto vôbec niekedy držal v Košiciach a v okolí florbalovú hokejku. Dá sa s tým iba súhlasiť. To nie je akcia pre florko alebo pre úzkú skupinu ľudí, ale je to pre všetkých a pokiaľ to niekto takto nevie pochopiť, tak je to škoda. Je to jeho smola, ale smola aj tých, ktorí v tom ktorom klube hrajú a zdokonalujú sa. Po vašich slovách znovu musím skonštatovať, bolo potrebné prerušiť v prvom rade extraligové súťaže v tom čase. Nepomohlo sa organizátorom v tomto smere tak, ako by sa bolo pomohlo prerušením súťaže. Pretože teraz, aj keď by tu boli neprišli, dajme tomu, sú výhovorky, prečo sme neprišli. A či sa to niekomu páči, alebo nie, sú to fakty, ktoré sa ťažko vysvetlia, že to nie je pravda, keď súťaž nebola prerušená. Samozrejme, a kto chce, ten si... Áno, spôsob nájde. Ťažko sa dnes ak to pracuje. Nechce, tak si nájde dôvod. Tak je to tak. Ono to vo všetkom živote tak býva, ale venujme sa hre, pretože Lotyši ožili a dávajú 8. gól. Je 15. minúta 3. tretiny. A zdá sa mi, nechcem byť zlým prorokom, Nóri zahadzujú hokejky, keď sadajú na striedačku. To nie je... Ja si myslím, že to je aj o fyzickej pripravenosti. A áno. Tak, jak som povedal na začiatku, tá skladba tímu Lotyšov je oveľa lepšia. Sú skúsení hráči, sú tam zaradení mladí hráči, talentovaní. Norský manča sa mi zdá trošku starší. Nehovorím prestarli, ale domnievam sa, že dochádzajú im sily a toto je rozhodujúce v modernom florbale. Pokiaľ stačili, vykrývali všetky tykadlá a teraz zrazu ožívajú aj tá 13-ka, ktorú sme toľkokrát spomínali teraz. No, ale Nóri mali fantastickú príležitosť, prestrelili bránu a hneď z protiútoku dostali gól. Napriek tomu nie je rozhodnuté. Ešte je dosť času na skorigovanie, lenže... No, a už je rozhodnuté. Už je pravdepodobne rozhodnuté.
tam úraduje viac psychika ako kumš. Nori už nemajú timeout, takže musia si pomôcť, ako sa len dá, ale vidím to už pre Norov veľmi, veľmi ťažká. Takže aj vzhľadom k tomu, ako pôsobia momentálne na ihrisku. Odovzdanie. Lebo takýto zápas sa dá ešte otočiť, aj také mužstvo je schopné to otočiť, ale myslím si, že tých fyzických síl už nie je na rozdávanie. Nenáhodou som povedal tú poznámku, že Lotyši budú hrať na systém ruskej zbornej. Vyhrávame, dajme im toľko, koľko sa do nich zmestí. A je to vidieť, ožili, úžasne ožili. Psychicky sa zodvihli. Kto by bol povedal po druhej tretine, že v 15. minúte poslednej tretiny bude 9-6 pre Lotyšov. Málo kto. Druhú tretinu prehrali 0-5, túto vyhrávajú 6-0. No. Dávajú pridanú hodnotu v Uskohore. A to sa vôbec, si vôbec nedovolím vtipkovať s Norou, pretože... A nemôžeme ani povedať, že by boli Nóri slabí. Nie. Alebo že nie. By mali slabého brankára, alebo... Nie. Že by kopili chybu za chybou, že by boli odovzdáni, proste... Bojujú! Aj, aj, aj. Nebude. Pozrite sa. Mne sa páči na florbale to, že nie tu unfair zákroky, že sa hráči neznižujú ani za takých stavov. Raz vyhrávam, potom prehrávam nejakým zákerným zákrokom. V tom je ten šport krásny. Učí seba disciplíne, sebaovládaniu. Také pravidlá sú dané, len myslím si, že divák by možno aj chcel vidieť nejaký ten pestný súboj ako v hokeji, pretože nejak si myslím, že v poslednom čase medzi ľuďmi tej agresivity je dosť a ľudia chcú vidieť tvrdý šport. Hádzana je veľmi dobrý šport, taktiež mimoriadne tvrdý a na hokej chodí 7-8 tisíc ľudí, vyvolávajú sa tam šarvátky, niekedy si myslím, že aj umelo a divák sa baví, no určite by sa aj tu bavil, ale... Tu sa môže baviť niečím iným. Tak, jak ste povedali, nie je v tom zákernosť, je mimoriadne fair play, sa hrá každé jedno stretnutie a to... Tu je toľko situácií na prekonávanie vzruchu a proste na dostávanie sa do... emotívneho vnímania jednotlivých situácií ako v máloktorom športe. Len za tých niekoľko sekúnd sme koľké videli. Raz na jednej, raz na druhej strane. Je mimoriadne akčný je ten šport. Áno. So zmenami skóre a to sa páči ľuďom. Takže nepotrebujú tu pestné súboje ani žiadne šarvátky. Tie pravidlá ani nedovoľujú venovať sa pestným súbojom, pretože potom odídu z tempa. To je tak rýchle. Nepočujú tu žiadne vulgarizmy. Hráči sa chovajú slušne. Sú korektní voči svojim superom a to je príklad aj pre mladých chlapcov, ktorí sú tu, či už z Florka alebo z iných klubov, ak som si to všimol, že vidia, že ten, aj ten rodič rád príde na takýto šport, keď vidí, že to dieťa sa tam niečo naučí a nebude počúvať vulgarizmy a veci, ktoré v detskom veku by nemalo byť dieťa zaťažované. Ale ešte Nóri bojujú, čo je sympatické, veď ešte je viac ako takmer 5 minút ešte majú na zvrátenie výsledku. Strihte má perfektnú techniku. Perfektne prikryje loptičku, nakloní sa, vystrelí tvrdo. To je radosť pozerať na takého hráča. To určite. Stále 17. minúta tretej tretiny. A už sme sa vúpli do posledných troch minút súboja
ktorý sme síce už nazvali rozhodnutým, ale predsa len človek kdesi v kútiku srdca si pripomína tie zvraty, ktoré zažil napríklad Trenčín. No. Za niekoľko sekúnd vyrovnali a potom ešte v poslednej sekunde dostanú rozhodujúci gól. Tak obrovská škoda pre Trenčín toho semifinále. Mali to výborne rozohrané, ale aj dnes vidíme, že aj skúsenejšie mužstva dokážu mať slabšiu chvíľku a môže byť aj rozhodujúca. Dnes už v takých zápasoch aj vo florbale rozhoduje každá maličkosť. Ja si myslím, keď tak pozorujem lavičky, keď som pozoroval predzápasovú prípravu, že Lielvárde skutočne viac tímovo pristupovalo k tomuto stretnutiu. Videl som tú spoluprácu manažéra, trénera, realizačného tímu, kdežto u Nórov to zostávalo na dvoch ľuďoch, trénerovi a hráčovi s číslom 24, ten viedol rozsvičku, ten svojím spôsobom aj kavčoval. Tak tie rituály a ten režim mužstva v tréningu, v zápase, to si určujú kluby sami, ako im to vyhovuje, ťažko im to vyčítať. To nie je vyčítanie, to je konštatovanie, že... Ale vidíme napríklad 5 hráčov Lotyšska, sedí na lavičke, nezasiahlo do hry, keď v iných zápasoch sme ich videli, čiže majú aj tú lavičku silnú a rozložili si pravdepodobne tie sily na celý turnaj, takže už si dovolím tvrdiť, že to dotiahnu do úspešného konca. Takže vidíme potom v bielo-červenom oblečení najpravdepodobnejšie účastníka Champions Cup najprestížnejšej svetovej i európskej klubovej florbalovej súťaže. Pretože popri, ako ste spomínali, majstroch Čiech. Krásne. No, ale famózny zákrok. Tá 17-ka, vynikajúca akcia toho hráča. Zobral to kapitán na seba, žiaľ, nevyšlo to. Bodíček hokeja. To bol až hokejový zákrok. Teraz boli Švédi diplomatickí. Možno v opakovanom zábere to uvidíme, čo sa tam stalo, už to ide. No, tak to bol možno aj na 5 minút. Áno. A tak ja sa zastanem teraz rozhodcov, na čo jatriť emócie. Je rozhodnuté, bežia nám posledné sekundy finálového súboja medzi Slevikom IBK a Lielvárde Euroflorbal Cup 2012 v Košiciach. Nóri sa nedostali ani k powerplay. Nórov nepúšťajú bielo-červený do žiadnej akcie. Dohrávajú zápas. Lotyši veľmi pokojne a už sa tešia víťazstva na tomto turnaji. A buďme úprimní, zaslúženie. Zaslúžili si a je treba im zablahoželať. A koniec... popriať im veľa úspechov do finál Tour Champions. Ak mi dovolíte, ja poprajem vám, Florku i vám osobne, ďalšie úspechy na florbalovom poli, pedagogickej činnosti v živote. Ja verím, že sa ešte stretneme pri komentovaní niektorých iných zápasov. Našim divákom na záver ďakujeme všetkým, ktorí si obľúbili aj prostredníctvom vysielania internetového portálu Střižňa.cz Florbal, že sa s ním zoznámili, možno trošku viac ako inokedy. Treba poďakovať všetkým, ktorí pripravili toto podujatie na vysokej úrovni. Chcete povedať niečo na záver, pán Blaško? Tak tiež, ja blahoželám všetkým, ktorí boli úspešní na tomto turnaji. Chcem im poďakovať, že prišli z takej diaľky do Košíc, pomohli spropagovať tento krásny šport na Slovensku a
My sme sa za organizátorom, môžem povedať, snažili urobiť maximum. Keď boli nejaké chyby, tak sa za ne ospravedlňujeme, ale kto nerobí, kto robí, robí aj chyby a si myslím, že všetko zdárne prebehlo, nedošlo k nejakému vážnemu zraneniu na turnaji a tí, ktorí boli úspešní, tí si to zaslúžili a ostatní musia pracovať na sebe tak ako Florko a iné kluby musia pracovať, aby sa dostali do tých najvyšších poschodí florbalového sveta. Ja ďakujem, že ste si napriek tomu, že ste boli vyťažení organizačnými úlohami, trénerskými úlohami, že ste si našli čas aj pre diváka internetového portálu Střižňa.cz a prišli ste nieraz vypomôcť odborným názorom, odborným postrehom, obohatili toto vysielania, ale venujme sa vyhlasovaniu najlepších hráčov číslom 24 podľa očakávania North Street z kolektívu hostí Toms, Ackman Clarks. Ďakujú obidvaja rozhodcom Švédom. Videli sme vynikajúci florbal a Nori s veľkou pokorou prijímajú to, že boli dnes v tomto zápase slabší a cestujú domov do veľkej diaľky ako porazený. Taký je šport a Ako porazený finalista. Cestujú s pohárom, síce menším trochu, ale cestujú s pohárom a striebornými medailami, ktoré venuje IFF. Určite sú vnútorne sklamaní, ale vzorne reprezentovali svoju krajinu, svoj florbal a ukázali aj nám, Košičanom, ako sa má hrať až do konca. Ceny odovzdáva zástupca magistrátu, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, pán Brixi. Najlepším obrancom vyhlásený Peter Klapita z Trenčína. Na hosťovaní v Trenčíne, hráč Ostravy. Rozprával som sa s ním dnes počas prestávok. Má záujem opustiť tento klub, pretože dostal lákavú ponuku z niektorého českého klubu znova. Hovorí, je rozdiel hrať českú extralígu pre mňa, som mladý. Budem sa ešte rozhodovať. I keď hovorí, že v Trenčíne je veľmi dobré vedenie tohto klubu. Prišiel, porozprával sa spolu s ďalším hráčom na hosťovaní, novákom zo Žiliny. Ja si myslím, že pomohli, obidvaja chlapci pomohli Trenčínu dostať sa tam, kde sa dostali v tomto turnaji a získali skúsenosti, ktoré vniesú do svojich klubov a opäť to len pomôže slovenskému florbalu. Povedali, že sa tešia na majstrovstvá sveta, nevedia. Oni už vedia, či tam budú alebo nebudú. Tak tá základná zostava asi je už daná. Môže prísť nejaké zranenie, čo im neprajem, ale viac menej na 80-90% je dané, že kto by na tie majstrovstvá mali zreprezentovať. Švédski rozhodcovia dostávajú kto vie koľkáte významné medaily z takéhoto podujatia, pretože to je skutočne top rozhodcovská dvojica. Je to vždy veľmi nevďačné byť rozhodcom v našej extralíge zvlášť, lebo tu máme chlapcov, ktorí hrávali ešte, alebo dokonca niektoré aj hrávajú súčasne extralígové zápasy. Keď majú voľno, odpískajú zápasy, poznajú sa medzi sebou hráči s rozhodcami, čo tiež nie je veľmi dobre. Keď prídu takíto cudzí rozhodcovia, tak ich každý rešpektuje, nikto s nimi nediskutuje, nikto sa s nimi nebaví a to asi tak to má vyzerať. Nie len vo florbale, ale v každom športe sa lepšie píska na medzinárodnej scéne, pretože ide aj o vyspelejších hráčov, skúsenejších hráčov, vedia, čo si môžu, čo si nemôžu dovoliť. Poznajú kvality tých rozhodcov a hľadajú viac na svoje výkony, než na výkony rozhodcov. Vedia veľmi dobre, že keď rozhodca raz zapíska, verdikt nezmení.
Len zase na druhej strane aj tí chlapci, ktorí u nás rozhodujú, treba si ich vážiť, že bojujú alebo šíria dobré meno florbalu, jeho rozširovanie na väčšom teritóriu medzi mnohými ľuďmi. Musia si uznať, že ich zodpovednosť je veľká. Nemôžu sa hnevať, ak im nevyjde zápas a sú kritizovaní právom od hráčov, možno svojich protihráčov. Treba si uvedomiť, prečo mi to hovoria. Tá komunikácia musí byť úprimnejšia. Musíme sa učiť dnes aj na vlastných chybách, žiaľ ešte, pretože stále začíname. Čo vy na to? Súhlasím s vami. No, viete, keď človek vycestuje niekde na extraligový zápas a rozhodcovia mu evidentne pokazia ten zápas, a nie tým, že by chceli niekomu ubližiť, ale skôr svojou nevzdelanosťou a nepripravenosťou na ten zápas, tak potom samozrejme nervozita. Človek zvažuje, že tie vynaložené prostriedky na taký extraligový výjazd sú okolo 1000 eur. A potom to samozrejme človek hodnotí a povie si, či to stojí vôbec za to. Je treba byť určite tolerantný, ale musia tí rozhodcovia chcieť sa ukázať, chcieť. A preto som narážal na to, že niektorí rozhodcov, ktorí pískajú pravidelne na extraligu aj v Košiciach, sa neukázali za celý turnaj, a to už potom je na zváženie. Máte pravdu. Komplex súvislostí odhalil, nehovorím slabiny, ale komplex súvislostí, ktoré je potrebné meniť, naštartovať trochu ináč v našom florbale tento turnaj. Upozornil nás, kadiaľ by sme mali smerovať, ak sa chceme dostať na špičku. Potom je to nie kritizovať preto, aby sme zhazovali, devastovali doterajšiu prácu, ale aby sme sa posunuli dopredu. Mano. Aby sa o florbale hovorilo ako o športe, ktorý má svoje veľké perspektívy, pretože sa k nemu hlásia tí najmladší, deti, škola, telocvičňa, pedagógovia, mnohí to potvrdia. A teraz nehovorím len na margo zväzu, hovorím aj na margo školstva, na margo metodicko-pedagogických centier, tá komunikácia, HOOSE, škola, športový klub, zväz, ministerstvo, musí byť zrealizovaná v praxi, ak chceme preniknúť v Európe ďalej. Nepoznám dynamickejšie narastajúceho športu, čo sa týka členskej základy v Európe a na svete, ako je v súčasnosti florbal. My si to žiaľ nechceme zatiaľ ako si priznať na Slovensku. Nikto neberie, že Slovensko je krajinou futbalovou, že je krajinou hokejovou, ale cestu si tu razí, či chceme alebo nechceme florbal. A musíme sa mu chtiac, nechtiac začať venovať zodpovednejšie, pretože potom nás to môže v budúcnosti veľmi, veľmi mrzieť, že nepočúvame na hlas detí, pred ktorými sú roky budúcnosti. Nie je to fráza. Plne s vami súhlasím. A každý musí preto prispieť svojim dielom, svojou prácou. A aby sme sa raz dočkali takého úspechu, ako majú teraz Lotyši, aby sme sa všetci spoločne tešili. Ak si nebudeme navzájom prijať úspech, tak v žiadnom športe nič nedosiahneme. Krásnym obrázkom, pohľadom, keď šéf žiry, Švéd, ktorého sme spomínali, Velho, odovzdáva vlajku IEF nášmu viceprezidentovi, predsedovi organizačného výboru, sa s vami, vážení diváci internetového portálu Štižňa.cz, lúčime. Dovidenia, do počutia pri ďalších podobných, veľmi vydarených podujatiach z florbalu. Pekný podvečer prajem.
Hello, so now here we have the best player from Lillevarde. So it was a very dramatic match. What did you do that you made the match turn around? Komi statistriam ka spēles gait lauzām. Saņēmāmies kā komanda, izdarījām spēles plānu un sakrīt savu momentu. First of all, we try to make our team up, to make everything, all bad things away, and then start to play third period, and then we start to play and show our the best, and that was the point of the winning. So how will you celebrate first place? Easy. That means? Very easy. Okay, well, thank you very much and congratulations. Yeah, thanks. So now here we have the coach of Slavic IBK. So what happened? You were winning and then all of a sudden all turned around. Well, we had not the best first period in this match, but the second period was very good. We know that the Lillevarde was very good. We tried to do the same as in second period, but it didn't work this time. They were a good team. But second place is also good. So what will you take away from this tournament? That we shall come back and win next year. Well, good luck and congratulations. Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO.